Drahí bratia a kňazi, predovšetkým rektor Domčeka Anky Kolesárovej, otec Pavol, takisto aj pán farár Slavomír s kaplánom, aj zastúpenie z nášho úradu, z arcibiskupstva pán riaditeľ a všetci vy, drahí, mladí chlapci a dievčatá, zídení tu blízko pri Anke Kolesárovej v Pavlovciach nad Duhom, ako aj vy, všetci, drahí bratia a sestry, ktorí nás sledujete cez vysielanie televízie Lux. Pohľad na vás z tohoto miesta je veľmi ukľudňujúci, to vám môžem dopredu povedať. Neviem, či kamery zachytili práve tú atmosféru očakávania, takého skľudnenia, aká atmosféra je teraz tu z môjho pohľadu. To sa tak často nevidí, že mladí ľudia vedia byť aj ticho, pravda? Možno ešte na nejakom hudobnom festivale by bolo viac ľudí, či na koncerte, ale na púti a na duchovnej obnove to je na povzbudenie. Takže sa chcem aj ja vami povzbudiť, aby som dobre prežil tento večer a účasť na vašej púti, ako aj zajtrajšiu nedeľu, ktorá nás povzbudzuje, že nič nie je zbytočné, čo robíme s Bohom. Predsa aj mladí ľudia túžia byť spolu. A toto je to, čo využívate aj tu v Pavlovciach alebo vo Vysokej. Spolu sa modliť a spolu rozprávať, stretávať sa, chváliť Boha. A pripomína mi to moje mladé roky. Ako malý chlapec som prežíval svoje detstvo vždy medzi kamarátmi. Ak skončila nejaká robota v dome a mama videla, že sa už tak len tak šmietam, tak sa hneď pýtala, kam ideš? Von. Toto von bolo široké. To nikto neuhádol, čo tam vonku ideme robiť. Bola to naša partia rovesníkov. Keď sa z času na čas stretneme, zvyknú sa mi moji už starší kolegovia známi posťažovať, že ich deti a vnúčata sú už iné. Už tak nechodia von. Žijú iný život. Majú iné záľuby. Skoro všetci rodičia aj starí rodičia sa zhodli na jednom. Naše deti sa dnes stále viac pozerajú na displej telefónu ako na svoje okolie. Je to pravda? Dajme tomu, že šťastie. Ak by to bola úplná pravda, treba s tým čosi robiť. Čím to je, že sa z nás stávajú ľudia samotársky, smutní, zahľadení do seba a do svojho sveta? Na stretnutia nemáme veľa času, veď nakoniec na čo aj, keď všetko sa dá vybaviť na diaľku, cez mobily a siete. Je to však naozaj pravda, čo hovoria starší o vás, mladších? Vystačí si človek sám? Ja mám tu jedno krátke slovo s výkričníkom napísané, nevystačí. A vy veľmi dobre viete, že sami si nevystačíme. Lebo každý z nás je stvorený nielen pre lásku, ale je stvorený z lásky pre lásku. Zázrak lásky, to je téma práve tejto púte, nás nenechá ľahostajnými. Túžime vyplniť to prázdne v sebe, keď sme dlho bez emócií, bez nálady, bez radosti a stále sa presviečame o tom, že jedine láska môže byť zmyslom života. Ale aká láska? Aká to má byť láska? Lebo je veľa podôb lásky. Vidíme, že siete sveta nám ponúkajú dosť sebeckú lásku. Užiť si, to je základ. Lebo vraj žijeme iba v tomto svete, tu a teraz. A smrťou sa život definitívne končí. Tak to mnohí rozmýšľajú. Nedávno uverejnili liberálne médiá článok o tom,
že nemá zmysel vyhadzovať financie na výchovné konzervatívne programy pre motiváciu k sexuálnej zdržanlivosti a abstinencii, lebo vraj aj tak neubudlo mladých slobodných mamičiek. Radšej by sa podľa nich mali tieto peniaze použiť na osvetu, ako používať antikoncepciu. Podľa sveta, ktorý neverí vo večný život, je prejavom zodpovednosti mať bezpečný sex a zodpovedne si užiť. Podľa Božích prikázaní, ktoré nás chcú priviesť do večnosti, je prejavom skutočnej zodpovednosti pevný vzťah, bez promiskuity a otvorenosť pre prijatie daru nového života, nového človeka. Čo je teda skutočná láska? Je to zodpovedné sebectvo alebo obeta pre vernosť a nový život? Pravá láska je obetavá. Už toľkokrát sme to mali možnosť počuť, vždy, keď si pripomíname príbeh blahoslavenej Anky Kolesárovej. Čistota a zdržanlivosť sú náročné a nie je to iba tak zadarmo. Koľkokrát človek padne, veď nikto nie je dokonalý nakoniec. Ale jedine ovládanie a otvorenosť pre obetu prinesie duši pokoj a pripravuje mladých ľudí pre manželstvo skutočne na celý život. Naša ľudská láska dlho nevydrží bez tej Božej. Buď sa rýchlo vyčerpá, alebo sa radikalizuje a vychladne. Potrebujeme vieru, potrebujeme ideál, potrebujeme princípy, ktoré nám pripomenú vlastnú hodnotu a naše povolanie k večnosti. Preto vnímam Ankino blahorečenie ako lúč svetla do našej tmy. Bohu vďaka za jej život, za jej svedectvo. Anka sa stála prototypom sebaúcty ženy. Ona stelesňuje všetky ženy, ktoré podobne zápasili o svoju dôstojnosť, integritu, panenstvo a intimitu. Tak veľmi sa potrebujeme učiť tejto sebaúcte, predovšetkým v období dospievania. Nenechajte sa odradiť, keď sa z vás média alebo niekto z vašich priateľov bude vysmievať, keď bojujete o čistotu. Nedajte sa zmiasť. Naopak, vy sami medzi sebou povzbudzujte k tomuto dlhodobému zápasu. Čistota a sebaúcta, to je hodnota, ktorá musí dostať väčší priestor v našom živote. Veď láska je z Boha. A preto aj ľudská láska chce byť čistá, celistvá, obetavá a chce žiť pre inú osobu až do krajnosti. Láska je hodná úcty a nie posmeškou. Toto nech je pre vás také povzbudenie aj z tejto púte, že láska je hodná úcty. Obľúbte si ju. Naučte sa ju. A veďte sa práve jeden druhého k tejto pravej láske. Máme to ťažké v tomto svete. Ale myslíme si, že siete sveta sú silnejšie ako siete Božieho kráľovstva. Pri pohľade na svet sa naozaj zdá, že Božie siete dnes už nikoho nelákajú a že aj bojovať o čistotu a vernosť je zbytočné. V čítaní z Evanjelia sme počuli zúfale konštatovanie Šimona Petra. Toľko sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale Ježiš ho povzbudzoval, dôveruj, pozdvihni oči, odpútaj sa od svojej námahy a odlep sa od svojho ja. Zatiahni na hlbinu. A vtedy sa stalo to, čo už nikto nečakal. Chytili veľké množstvo rýb. Ježiš mu vtedy naznačil veľkú vec. Posielam ťa k ľuďom. Zachytávaj ich Božím slovom, priťahuj lanami Božej lásky. Toto bude odteraz tvoja úloha a zmysel života. Odteraz budeš loviť už ľudí. Budeš ich loviť pre večnosť a pre Božie kráľovstvo.
Loviť ľudí pre večnosť neznamená striehnuť na nich a zabíjať ich, zbaviť ich mobilov, počítačov a akéhokoľvek telesného pôžitku. Loviť ľudí podľa Ježiša znamená získať si ich srdcia, získať ich pre Ježiša, otvoriť ich pre spoločenstvo, obetu i spoločné dobro. Svet má pre dnešných ľudí lákavejšie ponuky, má lepší marketing a stratégiu. Ale Boh je silnejší práve v tom, že vychováva ľudí k tomu, aby boli viac obetaví a nepozerali iba na seba. Preto podľa vzoru apoštolov máme sa imi dávať dokopy a spolupracovať na love ľudí pre večnosť, dať znamenie spoločníkom na druhej lodi, aby prišli na pomoc. V spoločenstve a dobrej partii sa lepšie pracuje, oddychuje, ľahšie sa verí i menej trpí. To sú do budúcna tieto krátke, pospájané vety. Lepšie sa pracuje, lepšie sa oddychuje, ľahšie sa verí a menej sa trpí. Darmo, aj my, keď sa stretávame a svedčíme spolu o našej viere, dokážeme viac osloviť. A nakoniec, nie väčšej sily ako spoločná modlitba. O tom vedela aj svoje aj Anka, ale aj naši košickí mučeníci. V septembri bude presne 400 rokov od vtedy, čo boli zabití pre svoju vieru. Marek, Štefan a Melichár. Traja košickí mučeníci. Títo traja kňazi spolu trpeli, spolu sa modlili a spolu svedčili. Navzájom sa povzbudzovali. Spolu a nerozdelene išli. Navzájom sa povzbudzovali k odvahe. Jeden druhého prosili, aby neodpadli od viery, od cirkvi a svätého Otca. Ani prenasledovanie, ani výsmech, ani zastrašovanie ich neobralo o radosť z obety života pre Ježiša. Milí chlapci a dievčatá, aké je dôležité, aby sme sa stretávali? Lebo nikto si nevystačí sám. Keď sme zahľadení do displeja svojich problémov, nevidíme, že Ježiš je tak blízko a spolu s ním aj naši priatelia. A možno sú medzi nimi aj naše celoživotné lásky. Veď tu sa niektorí našli. Prečo by to nemohlo platiť aj o vás? Tu sa niektorí povzbudili aj k zasvetenému životu. A tu ste si už aj dali podpis do jednej knihy. Dokonca je otvorená nová kniha. Prežívať v čistote svoj ďalší život. My potrebujeme prerozprávať a zdieľať naše zápasy o čistotu a vernosť. Spolu sa modliť a posvedcovať. A keď sa niečo nepodarí, ideme znovu. Hodíme nové siete. Vyzbrojíme sa novou dôverou Ježiša a natiahneme zase siete na hlbinu. Vidíš? Aj ten kých tak dobre padol. Nie lepšej spoločničky v zápase o obetavú lásku ako Ježišova matka. To vy veľmi dobre viete. Keď je zle, vzývajte Pánu Máriu. Podobne to robila aj Anka i košickí mučeníci krátko pred smrťou. Vzývali sväté mena. Ježiš, Mária. Vzývali jej meno, lebo vedeli, že ona ich bezpečne prevedie cez všetko trápenie priamo k svojmu synovi. Vážme si svoje srdce. Vážme si svoj život. Chráňme si ho. Strážme si ho, aby ho neprerásla pýcha a z nej chlipnosť či smilstvo, ktoré zotročuje a vytvára ťažké závislosti. Dajme svoje srdce Bohu, skryme ho do nepoškvrneného srdca Panny Márie a prosme Ježiša o väčšiu schopnosť úcty k sebe samým i voči sebe navzájom. Blahoslavená Anna Kolesárová,
oroduj za nás. Amen.